No, jen pokojně, moja, pokojně. Zuza, čo nedáš na to chlapča pozor? Komu bude potom na starost? Ho! Prešlapuj, ako by ho zjabalo. Ti nakladem, hneď sa zohreješ. Otca si nevidel? Nevidel. Ďuro, otec, kam šli? Keď jeho najviac treba, vtedy ho doma nie. Vydrž, terka moja, vydrž. Kde sa túlaš? Tu nie je pre teba roboty. Tam števa zavaruj. Mm-hmm.
Počkej! No hýbaj! Dobra, Romano, ťahaj! Náhlý času. Dosť. Tuhšieho slnka dočkaj. Zase jeme rojovníka. Pohánky, maku. Bude, paši. Bude. Слабо усих. Hýbaj! No! Stoj! No tak stojíš ho! Podaj ťa. Voľáka, jedem k lavo. A ty, že si aký bol, keď si sa uliahol? Vyhriať sa musí. Zmocnie. A nemedli ho ako mačku.
Dobre ti radím, Lojsko. Pokrob ich sladučkým červeným vínkom. Navar dobrej trnkovej polievky. Namrúk do nej chlebíka a podaj na kvetovanej miske. Budú ti na nej sedieť v hrčkách ako kurence. Jedna radosť. A či si mám i ja chlipnúť z tej kvetovanej misky? A v pondelok nevypúšťaj na žiaden pád. Lebo ti ostanú lenivé ako hnidy. Pondelok alebo piatok. Jozefa či Gregora. Len aby koľko toľko slnko svietilo. Aha, baveru nie. Ja vypúšťam iba v stredu. Ale najskôr im do úľa podám v medovej vode vareného kohúta, aby zosilnili. A keď sa ti včela takejto krmi naje, ostane mocná ako kohút. A pravdu ravíš. Ako se sa volá Matej? To sú na skutku divy Božie. Hádam, keď ich takto parádne vypravím, budú mi aj kikiríkať. Sem zase vlečieš. Roboty vyše hlavy a gazda si vymyslí zábavku. Mati. Vari si ti štiplavej brinze zjedla. A či to nie je tak? Krava sa ťažko telí, prírastok slabý. A z teba už ani v poli, ani doma osohu. Samé daromnice. No veď, dobre, dobre. Medovej vody mu pristavím. Zmocne. Nezavrávaj. Dosť som sa ťa nazakrývala, kým tvoje ňaňka žili. Že pán Boh vie, koľko úžitku z tvojich čiel není. Len zlý príklad deťom. No veď, to by si nebola ty, aby si nepripomínala. A či sa nám deti nevydarili? Veru, pamäť máš. Na čo máš? Ale každé Vianoce rada predáj zo 20 funtov medu, ha? Z toho ja aj poznám. To ti nie je ani na dohán, čo vo včelíne vyfajčíš. A robota mešká. Robota mešká. A či oni nerobia pre náš osoch? Od svitu do mrku. Od jary do zimy. Meška. Každý toľko, koľko vládze. Proti veku nie je to lieku.
A čo keď pokápali? Hleba. Keď ich dobre ohrejeme a prikrmíme, hneď z rána vylezú. Vyprážiť sa musia. Máte, otec, zafajčte si. Dobrý je. Vyviezli sme ledva za dve fúry hnoja. Mokro je. Mal si deň dva počkať. Si hľak už oral? Ten môže. Má kone. Aj my by sme mohli mať. Jeden by aj bol na predaj. Na brieškovité polia sú lepšie voly. Dobre potiahnu. A starosti s nimi nemáš žiadne. A ešte si pre nich môžeš komotne vykračovať. Veď to. Vlečú sa, ako by sa im už robiť nechcelo. Listy už idú a my iba hnoj rozvážame. A kam sa tak náhliš? Daj im odýchnuť. Nie sú zo železa. Ani my nie sme zo železa. A vládzeme. Mocného koňa by bolo treba. Takto premýšľam. Maci sa chystajú s plátnom na trh. Keby sme tam aj voli predali. Mohol by ťahať brázdy už tejto jary. Na niečo by zostalo aj na náčinie. Aj v kalendári tak stojí. Čítať si inak vieš, ale rozumu nemáš za grajciar. Koňa kúpiš draho. A keď ti zostarne, potom ti ho už len cigán vezme. A na mladého si požičaj. A na voloch ti dobré meso prirastie. A vždy ich lepšie predáš, ako mladé kúpiš. Tak vždy bolo aj bude. Asi hliak. Domisko vystavil. Drevo stiahol. Ľuďom pomôže, zaplatia. Ale to sú kone. Tomu sa môžu kotiť peniaze. Aj toho poľa, čo má. A každý rok prikúpi 2-3 utrá. A na všetko stačí. Je tak, Ďuro? Osihli, ako vyvravím. Za to u nás ani netečie, ani nekvapká. Darmo drieme. A čo si inak? Máš prázdne brucho? Alebo visí z teba koža od biedy? Kapsi sa vám zbesnili. Len ich tá dohora naplniť. Ja doma štále koňa nechcem. Ako sme žili dosiaľ, tak aj budeme. A to veru ja nie! Thank you.
A že dohliadneš na to, chlapče. Veď ma ty už toľko nepoháňaj ako dáky statok. Času dosť. Kusisko. Veď nám nič nezostane. Starinu treba zhodiť. Svoje už odslúžil. Iba čo ostatní miesto berie. A slnko však. A rana sa zahojí. Ani sa nenazdáš. Nože podrž. Starý tata, a vy všetko viete, však? Aleba. A čo som ja, dáky vševet? Ideme po koňa. Po koňa! Nebaj! Šľukuješ? Mm. No veď tak. Nie, aby si nadarmo kazil drahý doha. No, pozrieme, čo robia. Môžem dymiť ja? Len nie tak z hurta. Včeli to nerady. Nože pridrž bližšie. Všimni si za mládenca. Včiel sa bují. Len dobre dym. Veď dymím.
je. Ta velká, to je matka. Vidíš? A ty hnězdočka, to jsou matečníky, víš? Matečníky. Komůrky matiek nových rodin. Budeme mít tolko rodin? Staré umírá. A nové se rodí. Tak to má být. Musíme jich vyřezat. Lebo by klád prý velmi zoslabol. Necháme jen na dva roje. Nože mi podaj ten muž. Tento Kláťa už viděl. Teraz si jeho gazda. A naozaj? Pravda, že? Ako hučia? Čo by hučali? Trúbia na malých trúbkach. Vítajú nového gazdu. Čože ste ako na kare. Každý sa snaží prilepšiť si. A ja driem, starám sa. Zveľaďujem majetok. Kôň bol už dávno treba. Máme si vari na veky ruky po lakte zdierať, aby sme koľko toľko živnosti zo zeme vyťahli. A zviera je to mocné, zdravé, vypasené za tri voli. Mňa nepresviečaj. Oca si mal, bude hriech. Zvyknú si a zabudnú. Veď ich už aj tak iba k tým včolám ťahá. A na ostatok mi dajú zapravdu. Uvidíte. Nemôže byť na veky len tak, ako oni povedia. A viete, koľko vraj majú svákom a tým medu? Nevral. No, umývali korítko na potoku a vravia tetke Žinkovej. Mám trošku medu. Umývam korítko, aby neskysol. A to korytisko naše s chlebom. Bak jeho. Ať by som vám z neho dal, ale na tanier sa nezmestí. Ty? Lagám. Dávno ste doma. Starý tata, starý tata! Poď môj, iste si vyhľadol. No poď. Ustúp, Laco, no. Otec. Ustup. Hm.
Otec, naberte si. Vychladne. A koňovi si už naložila? Otec. Lojsko, jsi to ty? Lojsko, a kamže takto proti noci? Lojsko, ale nože postoj, koza nám kde si zabehla? Neviděl jsi? Na iště padne mráz. Ještě se nevrátili?
Čeliatka usaděná roku pána 1906. v júni 23. Z jary 1907. vyduril som myš z pelechu. Matka uhynula. V marci dosadil som novú mačku. Tri hrnčeky medu. V 1908. vybral som zo 6 funtov medu. Chvála vám. V 1909. celý rok chladný a daždivý. Rod uhynul na červienku. V 1910. osadil som nový roj. Vítaj, gazda. Aký gazda, keď ste ma nechali tam? Stará mať vám posielajú. Vyhľadol si, pravda? Zajed si prvý. Vám je hej. Ale čo ja? Mama plače, stará mať ako bez duše. A čo také sa stalo? Pre vás. Táta s Ďurom išli orať, s koňom. No len aby šťastie mali. Nebojte sa, stará mať ich riadne vypravili, keď vás nebolo. A nakázali mi ihneď sa vrátiť. Zvedavá sú. No, budeš ma musieť zastúpiť, keď ma tam niec. Patronáš, ale sa doriadili, zohavili. Veď je to rúhanie. A fúzy? Veď Ambrós mal fúzy. Fúzy? No? A Bari si ho ty videl? No, Ambrós vyzerá dôstojne. Nie ako toto chudo. Ej, veru, Lojško môj. Na staré kolená všetko hore značky prevraciaš. A či to kto slýchal, aby gazda z domu utekal? Aj.
sa ty pekne s deťmi pokonaj. No. Ty si sa pokonal. A dnes si už na vlastnom zapaholka. No veď tak. Tak. Tu mám všetko, čo mi dáte. Čepiec, suknice, kabanku. Plachtu nestrihaj nožnicami. Roztrhni na poli v smere útku. Peniaz na truhlu je pod hábami. Otcovi je prichystaných 300, mne vezmite za 200. Aj na oferu svetu je tam. A čože plačeš? Pálo! Pálo! Čo by som na tomto svete robila? Ostala som tu ako kôl v plote. Na čo by som tu zostávala? Iba čo zavadziam. Každý si robí, ako chce. Na mňa nik nepomyslí. Dobre. Ja ho teda predám. Nech je pokoj. Bohu prisahám, ho predám. A dostanem za ňoho viac, ako som dal. Ale ho predám. Nech je vám aj otcovi ľahko na duši. S koňom si urob, ako chceš. Ale dušu si zaň nekúpiš. Thank you.
Otec. Preboha, otec. Aj, ty si tu, mati. Že otca čosi zlé pochytilo? Zo 10 dní už ležia. Z tela dolu idú. Dusí ich, dýchať im nedá. Len čaj s medom, kvapku mlieka príjmu. Ničo iného. Také to volať. Ej, dobre som ja vravel, aby sa pekne pokonali. Ale oni len po svojom. Kapustného listu s medom na prsia priložte. Pomôže. Tak už chodte. Robota mešká. No chodte už. Budeš mlieka. Ešte je teplé. Tu si, Miško môj. Vidíš, ako vylievujem. Zbehni do včelina. Či aj oni tak ako ja. Otec, trochu mlieka. Ach, matci, veď
Jasně už idem.